Košičania sa v noci príliš nevyspali. Do ulic historického centra ich prilákala veľkolepá prezentácia súčasného umenia. Podujatie Biela noc organizujú už niekoľko rokov európske metropoly, ako sú Paríž, Brusel či Rím. Na netradičných miestach vám ponúkajú unikátny kultúrny zážitok. Rovnako to v noci vyzeralo aj v Košiciach. Biela noc alebo po francúzsky La Nuit Blanche znamená aj vo voľnom preklade Besenú noc a presne takú včera večer zažili tisícky Košičanov. Ľuďom najprv na cestu za súčasným umením posvietil olympijský oheň, ktorý sa rozhorel pri príležitosti Medzinárodného maratónu mieru. V uličkách historického centra, ale aj v parkoch, kostoloch či kaviarniach pripravili organizátori vyše 30 inštalácií. V mestskom parku sa so svetlom a stovkami interiérových lámp pohral Nor Rune Guneriusen. Tým posolstvom je naozaj oživiť mesto a aspoň nech na tú jednu noc žije, naplňa sa ulice. Ľudia priznali, že po zotmení radšej do parku nechodia, no dnes kvôli tejto inštalácii urobili výnimku. Pretože je to osvetlené a pretože je tu veľa ľudí a pretože je to tu pekné. Na rozdiel od normálnych okolností, tak sme tu vzali aj deti. Som ti páči, že nemusím skoro spať. Svetlom sviečok a množstvom ľudí ožila aj ulička remesiel. Obchodníci nechali otvorené dlho do noci. Keby to bolo vlastne jednodenne, tak máme aj my otvorené aj do polnoci. Tieto sviečky sú vlastne určené pre ľudí, je to pre pokoj v duši, pre to, aby si človek naozaj prišiel zaspomínať a nemá to žiaden hlbší charakter ako nejakého súčasného umenia. Súčasné umenie v podobe fraktálnych kvetov Mexičana Miguela Chevaliera však ľudia našli vo východoslovenskej galérii a živo bolo aj pri interaktívnej inštalácii Corpse Complices, kde virtuálne medúzy sledovali okom kamery pohyb tanečníkov. Na Košičanov si včera v noci teda pekne posvietili. Hlavnú ulicu zdobili svetla a efekty, ktoré lahodili každému oku. Netradične osvetlené mesto si prišli pozrieť tisíce zvedavcov a mali čo robiť, aby stihli všetky atrakcie tzv. Bielej noci. Naozaj stála za to, veď posúďte sami. Ako vo sne sa cítili návštevníci Košíc, ktorí sem zavítali po zotmení. Chýbali tu už len škriatkovia a víly, aby sa tento les premenil na rozprávkový. Tie postavičky by tu nám naozaj mohli dať. Nie, toto nie sú kulisy na divadelnej scéne, aj keď to tak možno vyzerá. Je to 500 starožitných lámp, ktoré poeticky rozžiarili mestský park v Košiciach. Svietidlá akoby vyrastali zo zeme a zo stromov. Taká romantika, že sme až omladli. Košická Biela noc ale rozžiarila celé centrum. Vo farbe svetiel sa na výnimočné časti mesta premenili aj tie uličky, ktoré vodne nie sú až tak pútavé. Nepovedal by asi nik, že aj obyčajné plastové fľaše, ktoré končia v kontajneroch, môžu byť súčasťou pekného svetelného umenia. Z Košíc Jozef Kačmári, televízia Joj.